Čaute. V prvom rade sa chcem... Lebo som to nechce zdala. No, vieš. Čaute. V prvom rade by som sa chcela ospravedlniť, že toto video je takto oneskorenie, ale mala som naozaj ťažký týždeň, točili sme jednu reláciu a... Dobre, daj ešte raz klapku a... Dobre. No. Čaute. V prvom rade sa vám chcem ospravedlniť za to, že toto video je teraz tak neskoro, lebo mala som naozaj ťažký týždeň, točili sme jednu reláciu a potom som mala vystúpenia. Ale hlavne, že je. Keby si na druhom konci miestnosti mala... Keby si na druhom konci miestnosti mala niečo po Keby si na druhom konci miestnosti mala niečo, po čom veľmi túžiš a mala by si na výber len dve cesty. Jedna by viedla cez tunel plný pavúkov a druhá cez eskalátory, ktorou by si išla. Ty Mejka, ty si beťarka, počúvaj. Toto si mi teraz dala pekne. Lebo ja sa strašne bojím pavúkov a hrozne eskalátorov a to ty asi veľmi dobre vieš, čo? Určite by som šla eskalátormi. To pavúky nehrozia. Žiadne. Absolútne. Môžeme ísť. Takže eskalátory. Čo hovoríš na Martu Jandovú? Na osobnosť ako takú. Marta Jandová je osobnosť ako taká... Teda ja predsa som nemala zase takú možnosť poznať ju úplne, že bližšie. Ale keď sme sa rozprávali takto pomimo hodnotenia, tak bola úplne úžasná. Fakt, že úplne plná pozitívnej energie a prišlo mi, že má na všetko svoj názor a veľmi správny názor. Toť. Zaspívaš kousek písničky od Beyoncé If I Were a Boy? Zaspívam, ale musím si nájsť text. Počkať. If I were a boy, I think I could understand how it feels to love, and then the girl. Dobre, neviem, to je jedno. Jaké jídlo umíš nejlíp připravit? Aj. Ty si... Aj čaj viem dobre pripraviť, ale asi najlepšie si viem pripraviť jedla také... Strašne rada si robím soté z kuracieho mesa, alebo niečo z tofu vymýšľam. Rád koláčiky zo sojovej omáčky a brokolicového nátieru. Ty si je. A k tomu šalátik a šťava z liči. Preliaté fajnovým sojovým Dobre. tekvicovým džusikom. Navarené dokopy spolu. Na pare. Ale pozor, to musí byť para, nie z vody, že si naberieš vodu, to je nezdravá voda. To si musíš ísť kúpiť fatru za 80 centov po litrovú, prevariť v kanvici a potom z nej spraviť druhú paru, na ktorej si spravíš tie rávo koláčiky. Neviem už, aké som povedal. Tak to je môj brat. To tam už nebude. Bude tam troška z toho. Nebude tam nič. Troška aspoň, no. Je pravda, že si o Dalíkovi řekla, že se chová jako buzerant? O Dalíkovi som nikdy nepovedala, že sa chová ako buzerant. A teda myslím si, že toto ti asi niekto povedal. Keď sa pýtaš, či je to pravda a ten, kto ti to povedal, tak jemu odkazujem, že nech si láskavo nebere do úst niečo v mojom mene, čo vôbec nie je pravda. Ďakujem. Keď chceš, pozri si Ask číslo 1, minútu ti tam dole napíšem, do popisku teraz dole to tam vidíš, kde vie hovorí svoj názor na Dalíka. V kolika si měla první sex? Pane Bože. 10. Jaké písničky budeš spívať v Praze na koncerte Top 8? Budem spievať Let It Go, Rolling in the Deep, Atlantidu
A... Tieto tri budem spievať určite, možno, že tá štvrtá bude Alicia Keys No One. Ahoj Verča, chcela by som sa ťa opýtať, či je okrem angličtiny ešte nejaký cudzí jazyk, ktorý vieš. Mám ťa veľmi rada, veľmi ťa obdivujem, ďakujem. A neviem ani po anglicky, bohužiaľ, ja fakt nie som, proste mi tie jazyky nejdú, ale samozrejme keď spievam po anglicky, tak si prečítam preklad aj to všetko, ale neviem proste, že keby prišiel nejaký Angličan, tak sa s ním vôbec nedorozumiem podľa mňa. Veronika, chodievaš aj do Prievidze alebo poznáš Nedožery Brezany? Do Prievidze chodím často, dokonca som tam bola v sobotu si kúpiť šaty a bola som tam aj spievať. A Nedožery Brezany poznám, mám stady spolužiačku a sme aj dobré kamarátky doteraz, dúfam. Zmenila by si svoje meno? Nezmenila by som svoje meno, mne sa páči moje meno Veronika. Čekala si, že vypadneš, nebo si zmyslela, že by si mohla vyhrať? Tak určite som mala v hlave to, že by som mohla vyhrať. Myslím, že to je normálne, pretože s tým tam ide každý. Ale taktiež som to nečakala, že určite to vyhrám ja, pretože je tam proste naozaj veľká konkurencia a všetci boli veľmi dobrí. Takže úprimne by ma to určite veľmi prekvapilo, keby vyhrám, ale ja som úplne spokojná s tým, ako to dopadlo, verím, že všetko je tak, ako má byť. Kto s tebou ve videu na YouTube vždycky je? Je so mnou stále môj brat. Chcete ho vidieť? Nie. Tak nič, sorry. Byla si nebo seš nervózny, když spívaš před lidma? Nervózna som bola a priznám sa, že aj stále nervózna som. A sama sa pýtam niekedy proste pred koncertom, že bože, prečo som taká nervózna, že však už som toľkokrát vystupovala a stále som proste nervózna. Ale myslím, že to je asi fajn, pretože stále mi záleží na tom, aby ten môj výkon bol naozaj dobrý. Nehovorím, že vždy sa mi to podarí na 100%, ale záleží mi na tom a preto bývam, stále nervózna. Ale väčšinou mi pomáha, keď dýcham zhlboka, že a toto robím pred každým koncertom. Kto je tvojim vzorom? Koho si naozaj vážiš? Mojím vzorom sú predovšetkým moji rodičia, pretože ma od malička vychovávajú. Mojím vzorom je moja pani profesorka spevu, pretože je to okrem výbornej spevačky aj úžasná osobnosť, ktorá ma strašne veľa naučila v živote. A naozaj si vážim v skutočnosti samozrejme svoju rodinu. Jaké byli tvoje začiatky ako spievačka? Moje začiatky boli také zvláštne, pretože ja som ani nevedela, že budem spevačka, pretože keď som mala asi 7 rokov, ma rodičia prihlasili na klavír a vlastne učiteľ toho klavíru potreboval spevačku do kapely a tak so mnou skúsil a my sme vlastne zistili, že viem spievať, ako vedeli sme už predtým, že viem spievať, ale nebolo to prvoradé, proste som sa učila na ten klavír. No a vlastne v tej kapele v detskej, ktorá sa volala Zelenáčinak, tak tam som vlastne začala spievať. Ahoj Veru, chtěla bych se tě na něco zeptat. Ty znáš Emu a Dana osobně, tak bych se chtěla zeptat, myslíš, že by se k sobě hodili, že by jim to fungovalo? A ještě jestli se k tobě během soutěže chovali jinak než k ostatním, děkuji předem za odpověď. Myslím si, že Dan a Emma by sa v skutočnosti absolútne nehodili, a pretože Emma má úplne iný typ chlapa. Teda Emma má rada úplne iný typ chlapov. Dobre, počkaj, za 5 minút, keď tam toto video von, už budú... Nevadí, nech je. Hej, ty, že... Ty neznášaš Emu a prečo neznášaš Dana a prečo si ho tak strašne zahejtovala? Ja už mám 12, ja viem, čo si mám o tom myslieť. Dobre, tati, to tam potom dáme. No takto. Emma s Danom by sa podľa mňa moc nehodili k sebe, a keď obaja sú akože dobrí ľudia, sú obidvaja, ale myslím, že Geme sa hodí úplne iný typ človeka. Tvoj brácha má skvělé jméno, Julius. Je rád. Řekni řoj jako řízek. OK? Je super, že robíš videa na YouTube, dúfam, že v tom budeš nadále pokračovať.
Budem, samozrejme, že budem. Kým vás to baví, tak to budem robiť, pretože som rada, že sa vám môžem nejako prihovoriť. No to žena. Do videa. Co za povolaní si robila pred Superstar? Pred Superstar som študovala konzervatórium. Vlastne predtým, ako som sa prihlásila do Superstar, som akurát skončila 6. ročník. A aj som učila vlastne asi rok a pol na Zúške. Povedz, keď môžem. Môžeš. Keďže sme sa budli natočiť včera koniec tohto videa, tak ho točím dnes. A ja vám ďakujem za vaše krásne otázky a teším sa na ďalšie a sľubujem, že budúci pondelok bude určite 100% video. Nadár!